Majú strach alebo ostych. Slováci po 50-ke zanedbávajú preventívne prehliadky u urológa. Rakovina prostaty si pritom ročne vyžiada stovky životov. Ešte keď som skončil robotu, tak vtedy som bol prvýkrát asi pred 15 rokmi. No a odvtedy tak podľa potreby. Prvý je nepríjemné, ale potom to už ide dobre. Dneska je to dlhé čakanie u doktora, takže kvôli tomu aj nechodím. Návšteva urológa patrí medzi menej populárne. Nárok na bezplatnú preventívnu prehliadku má pritom každý muž v rizikovom veku. Napriek tomu ich chodí málo. Myslím si, že tam sú nesprávne nejako tie predstavy o tom, že to vyšetrenie je bolestivé, že spôsobuje nejaké ťažkosti. Je to skôr taká obava z toho, že to vyšetrenie môže bolieť alebo nejaké iné predsudky, ktoré muži majú. Najväčším strašiakom je zvyčajne vyšetrenie prstom cez konečník. Súčasťou preventívky je ale napríklad aj odber krvi či ultrazvukové vyšetrenie. Je to veľmi jednoduché a technicky nebolestivé vyšetrenie, kde pozrieme pánovi obličky, ako fungujú, že či nie je nejaká prekážka v otoku moču, či nie je kameň alebo nejaké iné vážne ochorenie. Svoje o tom vie aj Jozef Blažek. V 48 rokoch išiel k urológovi už s ťažkosťami. Po základných vyšetreniach prišla diagnóza rakovina prostaty. 25 rokov s tým žijem. Bohužiaľ som mal aj tú smolu, sa dá povedať, že som patril medzi to percento, u ktorých tá prvá liečba neviedla k úplnému vyliečeniu. Rakovina prostaty patrí k najčastejším onkologickým ochoreniam u mužov. Zvyčajne sa ale začína nenápadne. Ak už príde, keď má ťažkosti, že sa nemôže vymočiť alebo krváca, alebo nejaké bolesti pod brúškou, dokonca bolesti z metastatického ochorenia v kostiach, tak to už je ochorenie neskoro zachytené, ale aj tam sú nejaké možnosti, ako to ochorenie liečiť. Čím skôr pacient príde, tým má väčšiu šancu na účinnú liečbu. Pavel Sivák a Dominika Pacigová, televízia Markíza.